Sevi. Dnes tu máme nové topánky od Exisportu, značka je Technika a model je Makalu 4 GTX MS vo farbe Laterite Black. Tak si ich poďme spoločne rozbaliť. Ako prvé tu máme návod na používanie, v druhom bode je tu samotná obuv. Tiež poskytuje ochranu Gore-Tex a podrážku Vibram. Ako pre amatérskeho turistu som veľmi zvedavý na túto review, to aký pocit mi bude dávať táto topánka, čo sa týka chôdze. Táto podrážka je už dlhoročne vyvíjaná a dlhoročne používaná, z pôvodu, že je aj dlhoročne a kvalitne osvedčená. Porovnávať to budeme s topánkami Salomon, ktoré taktiež nájdete aj u nás v Exisporte. A budeme robiť neskôr aj vzájomnú review na tieto topánky, respektíve nejaká porovnávačka, ktorá je lepšia, ktorá horšia, ktorá premokla, ktorá nepremokla. Dúfajme, že ani jedna. Čiže vidíme sa neskôr. Prvá skúsenosť s topánkou je veľmi pozitívna. Za mňa veľké plus to, že noha do topánky vošla úplne jednoducho a hladko. Taktiež šnurovanie a upevnenie obuvy je veľmi pohodlné. Čau Rado. Čau Maťo. Pripájam sa do videa. Ja budem testovať moje staršie Salomony. Maťo nové, jeho nové techniky. Ideme sa prejsť na Kojšovú holu pri Košiciach. A vidíme sa neskôr. No čo Maťo, urobil si prvé dva kroky. Ako sa zatiaľ cítiš? Za mňa zatiaľ veľmi pohodlne, ja som spokojný. Ale uvidíme ešte neskôr. Zatiaľ máme len rovnú cestu. Na koľko som mal fraktúru, respektíve zlomenú jednu nohu, tak vnímam chôdzu v týchto topánkach veľmi pohodlne, nestáva sa mi to často. Topánky ani po zdolaní vodnej prekážky nepremokli a pomocou nich som dokázal vyliesť aj na túto skalu. Zvládli sme to. Čaute. Robíte Instagram. Po zdolení Kojšovskej hole sa cítim pomerne celkom príjemne. Jediné možno negatívum, ktoré by som spomenul, je to, že mám mierne zošuchanú petu, ale bude to pravdepodobne spôsobené tým, že som mal slabo dotiahnutú topánku, čo som si uvedomil v polovici cesty. Neskôr to už bolo lepšie. Aktuálne som zvedavý na zostup a teda na samotnú klzavosť topánky a nie ako bude dorážať noha v topánke na špičku. Začali sme zostup z kopca. Ako to zatiaľ cítiš? Za mňa zostup z Kojšovej hole je veľmi pohodlný. Noha mi nenaráža do špičky, čiže chôdza je príjemná. Topánka pevne drží, nešmíka sa a je taktiež aj mäkká a pohodlná. A ako sa ti ide cestou dole? No za mňa je to trošku zložitejšie a náročnejšie. Moje topánky už majú čo to za sebou, trošku sú už také rozpadnuté, roztiahnuté a cítim, ako mi narážajú predné prsty do špičky topánky, čo mi trošku vytvára bolesť a je to také trošku utrpenie. Na záver našej dnešnej túry, ktorá podľa hodiniek trvala celých 10 km, by som rád ešte spomenul zo pár faktorov k týmto topánkam. Cesta naspäť bola pohodlná, tak ako som spomínal aj predtým. Tieto topánky sú pohodlné, po utiahnutí boli ešte pohodlnejšie. A čo by som možno spomenul a dal ako veľký plus, tieto topánky lepšie zvládajú terén. Neskôr sa mi oveľa náročnejšie chodilo po samotnom asfalte, čiže sú stavané viacej do toho blata a nejaké tie kamene. Šmikavosť a klzavosť tam je dosť nízka, čiže chodilo sa v nich príjemne. Taktiež sa dá vyberať vložka z topánky, čo je za mňa veľké plus. Ešte čo by som možno chcel doplniť, mali sme tu dneska na porovnanie aj druhé topánky značky Salomon. To viazanie tam je vyššie, čiže tá stabilita hlavne v tom kotníku bola oveľa lepšia a efektívnejšia. A možno na záver by som ešte rád poďakoval spoločnosti Exisport za poskytnutie príležitosti vyskúšať si túto obu. Tiež aj za to, že vďaka ním budem tento rok pravdepodobne viacej navštevovať hory a zdolávať nejaké turistické chodničky ako po minulé roky. Čaute.